Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som vám chcel odporúčiť a spraviť reklamu e-shopu Hacik.sk, kde predávajú rybárske potreby, 100% spokojnosť rybárov. Ja veľmi rád chytám dravé ryby, dravcov, ako sú šuky, zubáce. Aj teraz mi z jedného e-shopu poslali zadarmo dip, posilovať záberu na zubáce. Za video na YouTube. A ešte z jedného e-shopu mi poslali zo pár vecí. Za video dvakrát. Ako woblery, twistre a takéto veci. Háciky, trojháciky a kliešce na vyberanie a takéto veci. Udicu alebo také niečo mi zadarmo nikto nedá. Alebo nejaké posilňovacie záberu v spreji na dravé ryby. Odkazy, linky jednotlivých vecí, čo sa týka produktov z tohoto e-shopu si nájdete pod videom. Ako prvé tu je takýto prihľadcový set prúd 180 cm plus navijak 30 plus 5 kusov nástrah relax za 21,90. Ten udicu mi zadarmo nikto nedá ako set kompletný. Aj keď teraz sa ryby nemôžu chytať od zajtra, od 15. až do konca mája. Dravé ryby sa nemôžu chytať. Až niekedy v júni sa môžu chytať. Čo som sa dozvedel. To sa týka informácií v úlovkovom a podobne. V rybárskom poriadku. Veľmi vám odporúčam. Krátky privlačný prúd s vysokou citlivosťou na lov štúk, zubácov, ostriezov a pstúhov. Prúd je ľahký, dobre sadne do ruky. Tak vám veľa odporúčam, aj keď ja z týchto videí málo kedy niečo mám. Ani peniaze eura za to nemám. Ďalej je tu privlačový set prúd 180 cm 5 kusmi nástrahy za 25,40 takýmto navijakom. Tak vám tiež odporúčam. Odkazy linky si nájdete pod videom. Ďalej je tu prihľadcový set Fish X Pro prúd navijak silon nástrahy za 34,87. To je už taký kvalitnejší prúd. Veľmi pekný. Aj navijak. Tiež vám odporúčam. Veľmi pekný prúd. Na privlač. A ďalej sú tu dipy a posilovace. Neposlali takýto na zubáca. Dnes mi to došlo za takéto video na YouTube, ktorý stojí 5,99, čo bola na tom cenovka nalepená. Tuto sú na predátory vlastne, na dravce. Zubac ostre šťuka. Takéto niečo by som chcel na šťuku alebo na ostreza. Ten nášťuku je taký červený. Len zadarmo mi už pochybujem, že niekto také niečo dá. 5,52 to stojí. Je to 180 ml. Len to má takých 57, čo mi dneska prišlo. Ďalej sú tu všelijaké arómy. Mňa zaujímajú tie nadravé ryby, nadravce. Čo sa týka posilovačov. Ale máte tu aj takéto dipy na boilisy a podobné. Na biele ryby. Aj s takým dressingom, dipom, do ktorého sa to namáca. Tak vám veľa odporúčam. E-shop Hacik.sk
Je tu toho fakt veľa, čo sa týka prútov, člnov, navijakov, sonárov. Veď odkazy linky si nájdete pod videom, tak vám veľa odporúčam. Rybárske potreby Hácik, 100% spokojných rybárov. Tak vám ďakujem za podporu a za sledovanosť a aj za odbery. A majte sa pekne, ahojte, čaute.